Som Lukáš Grešov z portálu itnavody.sk a v tomto návode si povieme niečo o atribúte ID, čiže ako rozlíšiť jednotlivé elementy HTML pomocou CSS. A jednotlivé rovnaké elementy, aby som podotkol. A mimochodom naučíme sa, ako vytvoriť takúto jednoduchú stránku. Čiže pozostávajúcu z hlavičky, navigácie, tela stránky a nejakej pety. Aby sme vytvorili túto stránku, tak musíme uvažovať, že, alebo teda vychádzame z poznania, že tagy div obsahujú, alebo teda zlučujú niekoľko ďalších tagov, ktoré sú v ňom definované. Čiže keď sa pozrieme na túto stránku, tak si vieme povedať laicky, že stránka by mohla byť ako jeden kontajner, ktorá obsahuje ďalších niekoľko kontajnerov. Čiže je to kontajner, alebo teda škatulka, ktorá obsahuje v sebe ďalšiu a v neposlednom rade ďalšiu škatulku. Alebo teda je to veľký obdĺžnik, ktorý má v sebe 4 ďalšie. Takže aby sme vytvorili koncepčne, aby sme vytvorili stránku, tak si zadefinujeme teda tú vonkajšiu škatulku a do nej sme si všimli, že v nej je zadefinovaná ďalšia škatulka ako hlavička stránky, navigácia, telo a peta stránky. Čiže vidíme zoskupenie, jeden hlavný div tag obsahuje niekoľko ďalších div tagov. No a tu prídeme neskôr k problému, že tieto jednotlivé div tagy budeme chcieť odlišiť CSS. Poďme si narýchlo vytvoriť iba obsah tých jednotlivých sekcií. Čiže zadefinujeme si nejaké logo stránky, nejaký hlavný nadpis stránky. A tu si zadefinujeme navigáciu, keďže vieme, že navigácia mohla mať nejaké meno, vypíšeme navigácia a jednotlivé položky navigácie sa ukladajú do nezotriedeného zoznamu a každá položka nezotriedeného zoznamu je list item, čiže položka zoznamu LI. Nazvime si to menu 1, menu 2 a 3, menu 4, 2, 3 a 4. Telo stránky nech obsahuje nejaký nadpis. Nadpis článku napríklad a nejaký text článku. No, keďže textu býva väčšinou veľa, tak si zadefinujeme veľa textu a v neposlednom rade zadefinujeme adresu, kde nám môžu kontaktovať administrátora, užívateľia alebo niečo podobné. Čiže zadefinovali sme si všetko, čo potrebujeme. A môžeme sa pustiť do tých finálnych úprav. Zistili sme, že tag div nemá definované žiadne grafické úpravy, čiže tie naše tagy, ktoré sme si tam zapísali, ani tú vonkajšiu škatulku, ani tie vnútorné škatulky nie je nejakým spôsobom vidieť, čo nám prakticky úplne vyhovuje. Pre editovanie stránky som pridal
externý CSS súbor pomocou tohto príkazu, link, meno súboru s adresou a podobne. Takže, aby sme rozlíšili, teraz prichádzame k tej hlavnej podstate, aby sme rozlíšili jednotlivé elementy div, pomenujeme si, alebo vznikol atribút týchto elementov, volá sa ID, a ten slúži na definovanie nového mena, alebo teda takého pseudomena tohto elementu. Čiže ja môžem pomenovať napríklad tento hlavný, môžem pomenovať box. Skopírujem, kým je to prázdne. Ten hlavný pomenujem box. Horný hlavička. Ďalší bude navigácia. Toto bude telo. A posledný nech je peta. Čiže rozlíšili sme tieto jednotlivé tagy, zadefinovali sme im nové mená. Stále je taktiež možné definovať CSS použitím div, príkazu div, a naaplikujeme CSS veľmi jednoducho, napríklad pre všetky div, nech je color silver. Stále to funguje, že zmenila sa nám farba na nejakú, že stále je možné definovať CSS pomocou div, ale my to takto nechceme. Na to, aby sme zavolali nové meno jednotlivých elementov, musíme najprv napísať mriežka a teraz box napríklad. Povedzme si, že nech naša stránka má šírku 500 pixelov a nech je zarovnaná na stred. Čiže dostávame to, že stránka má šírku 500 pixelov a je zarovnaná na stred. Stránka má šírku, len momentálne niekde, ten okraj končí niekde tu. Nemáme nejaký element, na ktorom by to bolo jasné vidieť. Príďme k ďalším elementom. Lavička, nech má šírku. Môžeme povedať tiež 500 pixelov, ale aby sme si urobili život jednoduchším, tak môžeme povedať, že hlavička má šírku 100% a background napríklad 0.9f, modrá, jasné. A telo, teda prichádza nám navigácia. Navigácia nech má 30% celkového obsahu nášho kontajneru. A to je zatiaľ celé. Ups. Telo našej stránky, keďže chceme, aby bolo vedľa našej navigačnej časti, tak nech má zvyšných 70% šírku. Nie je nejaká sivá. A peta stránky sme si povedali, že bude na spodku a bude zaberať celú stránku. Zjednodušili sme si to absolútne na nejaké prepočty a podobne. Čiže vidíme, že hlavička má 500 pixelov, má modrú farbu, navigácia nemá farbu a posledné by sme ešte mohli farbu pripísať, ale nemusíme. Takže aby sme dostali všetko na poriadok, to je mala byť podobná modrá. Dostávame stránku. Koncepčne nám vrchná a spodná časť sedí, ale stred nám stále nesedí. Aby sme stred dostali tak, ako chceme, tak musíme povedať elementu navigácia, aby umožnil priplávanie ďalšieho elementu, ktorý za ním nasleduje. To je možné jednoduchým tagom float left. To znamená, nech navigácia odpláva čo najviac doľava a zoberie za sebou všetky nasledujúce elementy. Že keby sme definovali napríklad keby elementy boli úzke, tak
všetky by sa zaradili za sebou do ľava. Navigácia bola úplne vľavo a navigácia bola úplne vľavo, tu na by bol nadpis článku a za nadpisom článku by šiel tu na naša adresa. Ale máme definovanú šírku 30% a 70%, tým pádom môžeme povedať, že adresa sa nám tam už neobchá. A poďme sa pozrieť, čo sa z toho stane. Áno, navigácia je tu a na nej nalepená je telo stránky. Je 30%. Aha. A vidíme, že stránka sa nám usporiadala tak, ako má. Už len jeden finálny detail, ktorý nám tu prekáža, sú tieto medzery. A tie medzery môžeme jednoducho vydedukovať, že sú spôsobené jednotlivými tagmi a ich základnými nastaveniami, čiže napríklad H4 má definovaný margin dookola a prakticky adresa má definované svoje ohraničenia a podobne. Paragrafy a podobne. Všetko má svoju definovanú šírku, ktorá je v tomto prípade neželaná. Tak aby naše kontajnery jednotlivé nabrali šírku týchto daných elementov, všetkých dokopy, čiže aby náš div, napríklad navigácia, bol taký veľký, ako sú všetky tieto elementy, alebo hlavička, aby bola taká vysoká, ako sú všetky elementy definované vo vnútri. To dokážeme zabezpečiť jednoduchým príkazom. Ten definujeme na začiatok a povieme, že to je overflow hidden. A tým pádom dostávame úplne konzistentnú stránku solidného výzoru, ktorá je vždycky v strede a nesvrkáva sa nám, keď zmenšíme obrazovku. Takže ešte jedno zhrnutie. Keď máme rovnaké elementy, ako sú napríklad div, sú vo vnútri alebo vedľa seba, ako sú tieto. Vo vnútri sú tieto, vedľa seba sú ostatné. Ich mená môžeme rozlíšiť jednoducho pridaním ako keby pseudomena pomocou tagu ID a definujeme tento tag ID, používame v CSS pomocou mriežky. Podotýkam, tag ID je veľmi, veľmi vhodné používať iba na atribúty, ktoré sa na tagy, ktoré sa neopakujú, alebo teda na sekcie, ktoré sa neopakujú, čiže máme iba jednu hlavičku, máme iba jednu navigáciu, máme iba jedno telo stránky. Pre opakujúce sa elementy si povieme v návode neskôr.